Ahojte, volám sa Zuzana Majtánová, mám 17 rokov a atletike sa venujem už 7 rokov. V atletike som začínala s behom na dlhé trate, potom som prešla k skoku do diaľky, no najviac ma učaroval trojskok, ktorému sa venujem už 2 roky od dorasteneckej kategórie. Za túto krátku dobu som sa stala 6-násobnou majsterkou Slovenska, no miesta na stupienku víťazov som dosahovala už predtým skoku do diaľky. Pred atletikou som sa 6 rokov venovala plávaniu aj na súťažnej úrovni, no po prechode k atletike som hneď vedela, že ma naplňa a že sa v nej chcem zdokonalovať. Medzi moje úspechy patrí viacnásobná reprezentácia Slovenska na medzištátnych stretnutiach, no tým najväčším bola účasť na majstrovstvách Európy do 18 rokov, ktoré sa konali minulý rok v Banskej Bystrici. Aj napriek tomu, že to bolo moje prvé väčšie medzinárodné podujatie, som sa dokázala posunúť a zlepšiť si svoj osobný rekord. Mojím najbližším cieľom je splnenie limitu na majstrovstvá Európy do 20 rokov, ktoré sa budú konať vo Fínsku. Keďže je moja atletická príprava náročná a čím ďalej tým viac špecializovaná na trojskok, využila by som váš grant na zlepšenie tréningových podmienok, nákup športového vybavenia, ako sú trojskokanské tretry, oblečenie alebo športové hodinky a poprípade na zaplatenie sústredenia. Za vašu podporu veľmi pekne ďakujem.